Toto chcem odkázať Krúsovi. Finále druhej série. Ak dovedieš Rayborna, som vlna. Chcete Rysovi? Priveďte. V ktorom pôjde o viac. Kde je detektív Krús? Nájdite. Ako iba o záchranu života. Našiel si ma. Myslíš, že ti dá, čo chceš? Koniec však. Idete do toho? Vybral som si ťa. Mladý. Spal sa auto. Ja neverím tebe, ty neveríš mne. Ako to urobíme? Ľahko. Life. Najbohatší policajt. V piatok o 20:45 na Wow.